Výroba strojov, dopravných prostriedkov a ďalších produktov strojárenskej techniky má základ vo výrobe kovových súčastí, ktoré vznikajú obrábaním odliatkov alebo rôznych polotovarov. Ich opracovanie sa v mnohých prípadoch nezaobíde bez obrábania na fréskach alebo hobľovačkách rôznych typov, ktoré vyžadujú obsluhu kvalifikovaného pracovníka, frézara. Túto zaujímavú a perspektívnu profesiu vám predstaví následujúci film. Zariadenia na obrábanie kovu, ktoré sa všeobecne označujú ako frésky, sa delia na vertikálne a horizontálne podľa orientácie osy obrábania. Sú určené na opracovávanie kovových častí klasickým spôsobom alebo pomocou programovateľných číslicových alebo počítačových riadiacich jednotiek. Číslicovo alebo počítačovo riadené frésky pracujú na základe zadaného programu väčšinou automaticky. Frézari ich však musia počas celého procesu obrábania kontrolovať a prípadne doľaďovať ich chod. Kvalita a presnosť samotného obrábania závisia v prvom rade na správnej voľbe nástroja, teda frézy, jej upnutia a samozrejme na správnom nastavení postupu obrábania, čo si vyžaduje maximálnu presnosť a pozornosť pri zadávaní dát. Do programu stroja je potrebné zadať číselné hodnoty pre pohyb frézy vo všetkých troch osiach a nastaviť jednotlivé kroky obrábania. Na to je riadiaci počítač vybavený kompletným softvérom, do ktorého dodá frézar len informácie týkajúce sa konkrétneho obrobku. Frésky sú určené predovšetkým na obrábanie rôznych profilov, ktorými môžu byť napríklad drážky, rôzne vybrania na povrchu súčiastky, ozubenia alebo vačky. To sú súčasti strojov, ktoré zabezpečujú prevod otáčavého pohybu na posuvný, a to v presne vymedzenom okamihu. Príkladom špecializovaného pracoviska na opracovávanie zložitých profilov je kopírovacia fréska. Taktiež v tomto prípade musí frézar na zabezpečenie jej bezchybnej prevádzky nastaviť vopred všetky potrebné parametre smeru pohybu frézy. Čidlo frésky kopíruje z modelu výrobku tvar potrebného vybrania a prenáša úplne presné informácie na frézu, ktorá podľa nich obrába polotovar na výrobok s požadovanými parametrami. Po spustení obrábacieho procesu pracuje celý systém v podstate automaticky a frézar len priebežne kontroluje celý proces obrábania. S nástupom číslicovo riadených strojov a počítačovej techniky sa kovoobrábacie stroje výrazne zmenili. Zatiaľ, čo sa ešte pred niekoľkými desaťročiami práca frézara sústreďovala predovšetkým na manuálne riadené presné obrábanie, súčasné programovateľné stroje umožňujú zvýšiť produktivitu a presnosť práce, ale zároveň kladú vyššie nároky na odbornosť obsluhy. Ďalšie jednoúčelové systémy sú určené na frézovanie ozubených kolies rôznych rozmerov a tvarov. Aj keď mnohokrát ide o súčasti vážiace stovky kilogramov, ich ozubenie sa frézuje s presnosťou na stotiny milimetra. To si od frézara vyžaduje úplne bezchybné nastavenie stroja a jeho priebežnú kontrolu. Žiadna z operácií sa pri frézovaní väčšinou nedá opakovať ani opravovať, čo kladie zvýšené nároky na zodpovednosť za kvalitu odvedenej práce. Tento monumentálne vyzerajúci stroj, odborne nazývaný horizontálne frézovacie a vyvrtavacie obrábacie centrum, obsluhuje len jeden pracovník. Tu sa veľmi často obrábajú nesériové výrobky, ktoré majú odlišné konštrukčné riešenie. V takomto prípade si frézar musí vedieť poradiť s realizáciou dodaného odliatku či polotovaru. Pritom je nevyhnutné, aby zvolil správny technologický postup obrábania. Všetky informácie o rozmeroch výrobku a jeho vlastnostiach sú obsiahnuté vo výrobných výkresoch strojových súčastí, podľa ktorých frézar nastavuje potrebné parametre pohybu frézy a pripravuje celý proces obrábania. Okrem dobrej orientácie v technickej dokumentácii výrobku
musí ovládať normy na vykonávanie obrábacích prác a dokonale poznať vlastnosti obrábaných materiálov. Vertikálna fréska je stroj, ktorý vďaka svojmu dômyselnému systému dokáže obrábať niekoľkometrové obrobky po celej ploche. Zvláštnosťou tejto frésky je, že kabína s riadiacim počítačom sa pohybuje zároveň s pohybujúcim sa nástrojom. Ani táto moderná fréska sa nezaobíde bez kvalifikovanej obsluhy. Frézar počas frézovania napríklad upravuje prítok chladiacej kvapaliny, vykonáva potrebné korekcie na počítači alebo opticky kontroluje nájazd nástroja na ďalšiu fázu obrábacieho procesu. Ďalej je potrebné, aby priebežne premeriaval, či pri obrábacom procese nedošlo k nežiaducim odchýlkam od stanovených parametrov. Napriek veľkosti obrobku i meracieho nástroja sa tu tiež pracuje s presnosťou na stotiny milimetra. Súčasťou profesie frézar je obsluha rôznych obľovacích strojov, ktoré slúžia na opracovanie rozmernejších plôch alebo drážok. Tieto operácie vyžadujú okrem iného dokonalé upnutie nožov, ktoré musia vydržať veľmi silné namáhanie počas vlastnej práce stroja. Na rozdiel od obrábania na fréskach sa pri hobľovaní pohybuje obrobok upnutý na pohyblivom stole a preto musí obsluha tohto stroja zabezpečiť jeho presnú polohu. Predstavili sme vám vybrané pracovné činnosti frézara. Je to profesia vhodná predovšetkým pre technicky zdatných mužov, ktorí dávajú prednosť manuálnej práci s možnosťou obsluhovať stroje a používať rôzne nástroje. Samotná práca frézara nepatrí k fyzicky náročným. Existujú ale určité zdravotné obmedzenia na uplatnenie sa v tejto profesii. V žiadnom prípade nemožno toto povolanie odporučiť pri ťažkom ochorení obehovej sústavy, pri závažných poruchách videnia ani osobám trpiacim záchvatovými a kolapsovými stavmi. Obmedzujúce sú i ďalšie ochorenia a preto je vhodnosť výberu tohto povolania vždy potrebné konzultovať s lekárom. Optimálnym vzdelaním pre túto profesiu je stredné odborné vzdelanie v odboroch obrábačkovou, frézovanie alebo obrábačkovou, sústružníctvo a frézovanie. Vhodné je tiež stredné odborné vzdelanie s vyučením v odbore nástrojár. Po získaní výučného listu je možné rozšíriť si vzdelanie na nadstavbovom štúdiu ukončenou maturitnou skúškou. Kvalifikovaný frézar nájde uplatnenie vo veľkých podnikoch strojárenskej výroby aj v menších súkromných prevádzkach. Je to povolanie perspektívne a zamestnávateľmi veľmi žiadané.